Vítajte milí diváci, vítam vás sú ďalšieho videa a dnes sa budeme baviť o vizuálnych novelách. Vysvetlíme si, že čo to vizuálna novela je a takisto si zahráme nejakú tú vizuálnu novelu, aby sme si ukázali nejaký ten profesionálny gameplay. No a ukážeme si samozrejme aj nejaké free-to-play vizuálne novely, takže celé toto video sa bude točiť okolo vizuálnych noviel, ale my už bez okolkov sa teraz pozrieme na to, ako taká vizuálna novela vyzerá. To bola taká krátka ukážka z toho, ako taká vizuálna novela vyzerá, ak by ste si ju chceli náhodou zahrať, tak jej názov bol v tomto rohu. No ale my už teraz prejdeme k tomu, že čo to vlastne vizuálna novela je, ale predtým teda vám ešte poviem takú vec, že pamätáte sa, ako sme hrali Tunak, teda ako bolo na mojom kanále Interande, ten interaktívny film, tak vizuálna novela je niečo podobné, takže teraz si ukážeme ešte kúsok z toho Interande. To máš ako pripravený predem? No jasné, že mám. Jen mňa zajímá, kdy príde tá časť, kdy mňa zatáhneš na záchodky. A čo tam budeme robiť? Ja som nevinný. Známe, že záleží. Sky. Tak to záleží na tobie. Ešte som nevidel, že by holka ako ty dělala něco, co sama nechce. To je asi najlepšia odpoveď na takú otázku, nie? Takže takto sme si to trocha priblížili, ukázali sme si kúsok z tej vizuálnej novely a ukázali sme si aj Interande, ku ktorému som trocha tú vizuálnu novelu prirovnal. Nie je to síce úplne to isté, ale my si teraz vysvetlíme tak do podrobností, že čo to vlastne vizuálna novela je. Takže vizuálna novela je vlastne hra, v ktorej trávite väčšinu času čítaním príbehu, takže príbeh musí byť absolútne najkvalitnejší a vy ste vlastne hlavný hrdina, ktorý sa rozpráva s nejakou inou hrdinkou, s iným hrdinom a máte tam väčšinou máte aj možnosti, na ktoré môžete klikať a tým príbeh ovplyvňovať, že čo sa stane ďalej. Dokonca vizuálna novela pri veľkom množstve prípadov má aj rozdielne konce, takže tým, že klikáte na nejaké možnosti, hru dosť ovplyvňujete a meníte, takže nikdy ju vlastne nedohráte úplne celú. Vo väčšine prípadov je to tak, že dohráte napríklad za jednu route, teda jednu cestu, nejaký príbeh, ale nedohráte ju celú, takže musíte hrať znova a znova a znova, aby ste odohrali úplne všetko, ak máte záujem. Takže v tomto je tá vizuálna novela dosť zaujímavá. Hej. Čiže, ako som povedal, vizuálna novela vyzerá nejako takto. Pred statickým pozadím je umiestnený charakter, s ktorým sa rozprávate, hej, s ktorým interagujete. Tým, že napríklad klikáte na myšku, tak posúvate príbeh ďalej. On, ten charakter, s ktorým sa rozprávate, vidíte jeho výrazy tváre, ako sa menia, napríklad tunak sa mení výraz tváre, že ten charakter je taký hamblivý, že chápete, takže takto sa menia potom výrazy tváre tých charakterov, s ktorými sa rozprávate v tej vizuálnej novele. Takže takto nejako tá vizuálna novela vyzerá. Samozrejme, potom si ju aj zahráme kúsok, aby sme to mali do tohto videa. No, môžeme si ešte povedať subžánre, teda také podžánre týchto vizuálnych noviel, ktoré sú známe. Takže napríklad sú to kinetic novely. To sú také, ktoré majú len jeden začiatok a jeden koniec, takže tam nie je tých viacej ciest, nie je tam viacej rútov, teda, ktorými sa môžete vydať. Hej, nemôžete ísť doľava, doprava rovno a obklukov. A potom sú to tzv. Dating simulátory. To sú simulátory ako keby randenia, takže vy si môžete vybrať napríklad z 5 charakterov, z 5 žien, jednu, ktorú budete obletovať a ktorá teoreticky bude vaša frajerka, možno. To už je otázne, ale vždycky potom môžete skúsiť inú tú ženu, takže tá hra je ako keby znovu hrateľná. Tom sú tieto vizuálne novely dosť zaujímavé a dosť dobré. No a potom je ešte subžánr, ktorý sa volá eroge. To je taká vizuálna novela, takže keď tú ženu zbalíte, tak potom vám ukáže nejakú tú nahú časť tela možno. Takže tak nejako by som to zhodnotil, to je ďalší subžáner. Na obrazovke teraz vidíte mangu, o ktorej si môžeme niekedy v budúcnosti porozprávať a je väčšinou predlohou k anime, ale nie je tomu úplne vždy tak. Niekedy je predloha k anime, dokonca aj vizuálna novela a príkladom takéhoto anime, ktoré je výborné, je anime Clannad. Takže toto anime určite odporúčam a vyšlo teda z vizuálnej novely, nie z tejto mangy, ktorú sme si pred chvíľkou ukázali. Takže tu už prejdeme k hraniu jednotlivých vizuálnych noviel, aby sme si ich ukázali. Začneme s touto, ktorá sa volá Katawa Shoujo.
Tu nájdete jej názov, hej, takže nebudem to tu nejako písať na obrazovku, keďže je to tu napísané a dáme si štart rovno. Pekne tu sneží na stromy. Jemná námraza na týchto nahých stromoch vyzerá ako drevená zvonkohra. Niečo také, hej, angličtina dostáva zabrať. To je populárne miesto pre páry v lete. Stromy poskytujú zelený prístrešok ďaleko od zrakov učiteľov a iných žiakov. No. Ale teraz v zime mi to pripadá, ako keby som stál pod drevom na podpal. Dýchol som do mojich spojených rúk, aby som zabránil tomu, aby boli studené. Alebo aby sa trásli od zimy. Ako dlho tu mám stáť? Myslím, že lístok hovoril, že do 4.00. Alebo že o 4.00 skôr. Och, áno. Odkaz. Dostal sa medzi strany učebnice z matematiky, keď som sa nepozeral. Ako ďaleko síce idú klišé, ale som skôr fanúšik listov, dostávania listov do mojej schránky. Taká schránka, kde si odkladajú topánky alebo tak. Ale aspoň to ukazuje nejakú iniciatívu. Ako som sa zamyslel nad významom odkazu, začalo ešte viac snežiť. Vločky snehu padali už z bieleho neba ako značky toho, že čas beží v tomto stagnujúcom svete. Ich pomalé padanie vyzeralo, ako keby sa čas spomalil. Šušťanie snehu pod nohami ma prekvapuje a prerušilo tichú náladu. Niekto sa ku mne blíži zozadu. Ahoj, Hisao, ty si prišiel? Váhavá, ale skoro nepočuteľná otázka. Aj tak som spoznal okamžite hlas, majiteľov hlas. Cítil som, ako keby moje srdce preskočilo jedno bitie. Je to hlas, ktorý som počul veľakrát, ale nikdy sa to nedostalo do konverzácie. Otočil som sa k tomu hlasu. Hlas mojich snov a moje srdce začalo byť o závod. Jej, to je pekné. Ivanako, dostal som list, ktorý hovorí, že tu mám počkať. Je to od teba? Sakra, strávil som celý večer rozmýšľaním o dobrej vete, ako začať, a toto je výsledok. Patetické. Ó, áno. Požiadala som priateľa, aby ti tento lístoček dal. Som rada, že sa k tebe dostal. Hanblivý, radosť rozdávajúci hlas vyvolal vo mne pocit, že som sa nemohol pohnúť ani s jedným svalom na mojom tele, aj keď som to skúsil. Bum. Bum. Moje srdce teraz bylo, ako keby sa snažilo vyskočiť z mojho hrudníka a získať si toto dievča pre seba. Hisao, tak sme tu vonku na zime. Ďalšia vizuálna novela, z ktorej si zahráme kúsok, sa volá Everlasting Summer. Názov tam máte, vidíte ho. No a je to dokonca ruská vizuálna novela od štúdia Soviet Games. Niečo sa nám tu objavuje. Nejaké svetlo nás ožiarilo. Zase mám ten istý sen. Ten sen. To isté každú noc. A takisto zabudnuté každé ráno. Možno je to tak najlepšie. Iba kúsok spomienky. Na bránu, na poli otvorenú. Ako keby ma niekde pozývala. S dvoma zamrznutými kamennými sochami, ktoré boli blízko. A tiež to dievča, to zvláštne dievča, ktoré sa ma stále pýta. Čo sa ma pýta? Pôjdeš so mnou? Pôjdeš?
Ale kam? A prečo? A kde som? Samozrejme, keby sa toto stalo v reálnom živote, bol by som vystrašený. Čo ďalšie by som mal cítiť? Alebo ako by som sa mal cítiť? Ale toto je len sen. Rovnaký každú noc. Na to musí byť nejaký dôvod. Nemusíš vedieť, kedy a kde to máš zrealizovať, ale niečo sa naozaj deje. Niečo chce upútať moju pozornosť. Keď všetko, čo ma obklopuje, je reálne. Ako môj vlastný byt môžem otvoriť bránu, počuť pánty, vyčistiť rozpadajúcu sa hrdzu s mojou rukou, dýchať čistý vzduch a trásť sa od zimy. Môžem, ale na to musím sa zdvihnúť, urobiť krok, pohnúť rukou. Ale toto je len sen. Chápem to. Ale čo to je? Ale ako sa moje chápanie zmení? Pretože tu je to ako na druhej strane obrazovky starej televízie, ktorá bojuje proti statickej elektrine, kde sa snažia ukázať divákom všetko bez jednej straty detailu. Obraz sa začína rozmazávať. Asi sa čoskoro zobudím. Možno by som sa mal niečo jej spýtať. Tej dievčiny. Aké je jej meno? Niečo o hviezdach napríklad. Prečo o hviezdach? Skôr by som sa jej mal spýtať niečo o bránach. Áno, brány. Bola by prekvapená. Alebo ešte lepšie, prečo sa bodka na I volá title a bodka na J sa volá superscript dot. Super písmená. Ako keby už neexistovali vôbec. Teda, čo znamenajú písmená, brány alebo hviezda, hviezdy? Čo majú s týmto miestom? Pretože aj keby som mal tento sen každú noc, vždycky by bol zabudnutý, skôr či neskôr, musím hľadať odpovede práve tu. Takže milí diváci, ak sa vám toto video páčilo, kde sme sa rozprávali o vizuálnych novelách, dokonca sme si aj dve ukázali, vlastne tri, aj tá prvá mala takú malú pasáž, ale tieto dve mali väčšiu pasáž, mali by byť dosť kvalitné a všetky sú free to play a ďakujem vám veľmi pekne milí diváci za vašu pozornosť, dúfam, že sa vidíme u ďalších videí, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite zanechať like alebo komentár, hýs, prosím ťa, urob viac takýchto videí, natoč nejakú vizuálnu novelu, aj keby to bolo veľmi ťažké, pretože moja angličtina by dostala strašne zabrať a bolo by to veľmi náročné na prípravu, aj toto video som napríklad robil celý deň, ale to je jedno, maj sa pekne, môj milý divák. Pekný deň ti prajem.